Vážení priatelia, 200 sekúnd s Mojsejom. Práve v pozadí ste počuli, ako z toastera vyskočili dva toasty. Na čo sa pozeráte? Sú mini žemličky rusnacké od Svrbneka, ktoré teraz vyrábam. Keďže v tomto období veľmi dlhom nepožívam alkoholické nápoje, tak takýto poháriček mi nie je treba a vidíte, na čo je dobrý. Práve na vykrajovanie takýchto mini žemličiek. Pozor, v tomto videu sú umiestňované aj reklamné predmety, ako táto podložka a tak ďalej. Potrebujeme k tomu jednoduchú vec. Pol decak. Tak to vyzerá. Ono to není celý pol decak, je to 0,4 cm. A s takým, možno by som sa aj zadusil maličkým, ale keď není šoho, tak aj taký poslúži, aj s červenou farbou. Kyslé cesto si pripravíme nasledovne. Kyslé cesto... Zapneme si YouTube a do vyhľadávača dáme kysnuté cesto. Tam vám všetko ukážu, ako sa to robí. Tým pádom mi zjednodušili prácu. Až sa dostanete k tomu, že kysnuté cesto si takto vyvaľkáte, ako som si ho vyvaľkal ja. Tu. A urobil takéto maličké, úplne maličké s poharičkom vykrojené žemličky. Rusnacké, musím zdôrazniť, pretože tento recept pochádza od Svedneka. Potrebujeme ešte k tomu jeden pohárik. Tento sa mi už páči viac, pretože tento je na whisky. Už dávno nebola v ňom whisky. Ale je v ňom jednoducho vajce, ktoré samozrejme, keď kysnuté cesto rozvalkáme a takto odkrojíme s pohárikom na také guličky alebo u okruhliny, tak pekne pomastíme. Takto žemličky ukladáme na papier. Ale poprosím vás, nie kancelársky, ale papier na pečenie. Čiže prídete do potravín a poviete, že prosím vás, nemáte papier na pečenie? A oni vám povedia, áno, máme, tu je. Takže takto smerom z hora nadol, nie z dola nahor, ale z hora nadol ukladáme koliečka, dukatiky, alebo nové mince. Uvidíme, čo nás bude čakať dnes, eura. Ešte neviem názov, ale už sa rieši, niekde určite. Pretože príliv a odliv je vždy. Keď si rusnacké žemličky od Svrbneka položíme do rúry alebo do tzv. Truby, nie do truby tej, čo sa do nej fúka a truby, ale do truby, ktorá horí alebo pečie alebo čo robí, takto vám ich pekne nafúkne a naduje. A toto sú už hotové rusnacké žemličky od Svrbneka, upečené, pripravené ku všetkému, ultra lacné, jednoducho jedinečné. To je jedlo budúcnosti. A je tu veľké finále. Ohúvite s tým každú návštevu. Na druhý, tretí deň potešíte aj susedovho psa. A na štvrtý alebo piatý deň sa z toho stáva obranná zbraň. Dobrú chuť.